Čaute, moje meno je Maniak a ja vás vítam pri mojom prvom tutoriáli na automatickú farmu na tekvice a na melóny. Takto to funguje, tak a vy si to pôjdete pozbierať. No, čo na to budeme potrebovať? Hlinu, motičku, vodu, semiačka, pumpkinové a melónové, pistón, redstone a páčku. Tak, do týchto kanálikov, čo som si už pripravil, dáte si vodičku, no. Toto redstone, toto si vykopete dve, tak. Dáte si tu takto pistóny, tak, dáte si na nich hlinu, ešte sem. Toto spravíte presne na to isté aj na druhej strane, takto. Prepáčte, sa stmieva, tak. Nie. Namiesto pistónu tam dávam hlinu. Normálne by to fungovalo. Tak, dáte si hlinu. Aj tu. Tak. Teraz zoberete motičku, tak to si to pekne, tak, ešte aj tu tak pekne, tak, a tu zase, čo som tam dal, neviem, tak, si dám nejaký okrasný blok, stone brick, alebo stone, to je jedno, stone slab, to je úplne jedno, stone brick sa mi strašne páči, ale to je, no ja som zase krepia, neviem vyskočiť. Takto. To spravím aj na druhej strane. Tak. Tak. Teraz si zoberieme bone meal, to rýchlo vyrastie. Aby sme si to mohli ukázať. Jednoduché zapojenie, tuto si dáte pačku, teraz si už môžem zobrať tekvice, no zoberiem si ich normálne z blokov, takto tekvice, takto melóny, by mali byť, nie je dobré, tak tu, tak, ešte tu, takto. A zaťahnete len za páčku, hop, a funguje to. Tak, pre toto video by to bolo asi všetko. Ďakujem za pozretie, za like, za odber, za koment. Komu sa toto video páčilo, like. Tak, čaute.